Zavolali sme si asi kvôli prípadu spred 15 rokov. Všetci ste poznali zavraždenú Janu K. Máme na vás ešte zo pár otázok. Dobrý deň. Dobrý. Chcem sa vás opýtať, aký bol váš vzťah k zavraždenej Jane Kúkelovej? Jana... Ani neviem, že bola v triede, viete. Ja som mala vtedy trochu iné problémy. Bola som tehotná. Slečna Dutáková, aké je možné, že za taký krátky čas ste sa dostali k toľkým titulom? Trudovou drinou predsa, naraz už študovala aj tri školy a hovorím vám, nebolo to ľahké. A zostali ste po škole ešte s niekým v kontakte? Je to s pánom Hudečekom, nakoľko ma nahnieval, keď mal on jednotku a ja dvojku. Dobrý deň, pán Hudeček, čím sa živíte? Predajom exotických byliniek. Nechcete niečo? Nie, nie, ďakujem. Vidíte, keby Jana odo mňa kupovala, tak ešte žije. Slečna Magola, prečo ste po škole zostali na Trnavej hore? Viete, biznis, veľa štangastov, pivo, dobré, pálené. A len tak, nechcete utopencov? Mám kabelke nosy pre prípad, že by náhodou niekto náhodou. Nie, nie, ďakujem, ale mám ešte jednu otázku. A keď ste mali vzťah s Janou Kúkelovou, lebo z jej vraždou sú dopisy aj zmiznutie drevnej knihy? S Janou? Som nepočula, fú. Normálka. Sen tam sme vypili, po práve dedinčanky. Dobrý deň, pán Gašpar. Zaujímalo by nás, ako sa z takého nevinného chlapca stal taký vplyvný. No viete, komu sa nelení, tomu sa zelení. Ešte by som sa chcel opýtať na Janu Kúkelovú, aký bol váš vzťah k nej. Počul som, že ste mali aféru. Čo? To vážne?
To vôbec nie je pravda, neviem, o čom to hovoríte. Dobrý deň, pani Urazová. Chceli by sme sa vás spýtať na váš vzťah ku zavraždenej. Kukalová? A to bola obyčajná chudera, čo sa nevedela ani obliec. Však sa pozrite na mňa. Na mne peniaze, doslova vysia. Dobrý deň. Dobrý deň, vy ste našli telo zavraždené Jany Kukalovej. A nepoznačila vás táto udalosť nejako? Viete čo, ten moment odštartoval moju kariéru. To bolo... Môžem vás poprosiť o autograf? Nie, ja nerozdávam nič. Na to mám agentov. Dobre. Kde sú? Ďakujem. Viem, že váš čas je drahocenný. Áno. Môžem ísť? Môžete. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Očitý svedok nám povedal, že ste v druhom ročníku na Janu zaútočili. No, samozrejme, že áno, je to pravda. Lesol som jeba ako po pestoch, lebo kajalaci bolo na hrubo. Ale vtedy sme vychádzali celčo dobre. Hejte čo, môžete odísť. Ďakujem za váš čas. Ďakujem. Ďakujem, tak to bolo. Na vaše otázky vôbec nemám čas. Ja musím proste cvičiť. Ja to neviete. Dobrý deň, pán Juriš. Čím sa živíte? Ja som profi stripter. Nemáš náhodou narodený? Dobrý deň, slečná Vajsová. Pojem svetový mier. Chcem sa vás opýtať, ako sa vám život zmenil po škole? Môj život sa zmenil o 365 stupňov. A ešte jedna otázočka. Máte nejaký tajný typ na páchateľa? A prečo by to mal byť tajný typ? Určite to bola Ema. Ďakujeme za váš čas. Môžete odísť? Dobrý deň. Dobrý deň. Dostali sme na vás tajný tip, že by ste mohli mať niečo spoločné s vraždou. No naozaj? A čo si pomyslíte podľa vás, kto by to mohol tak byť? Ja sa pýtam vás, preca. Áno, to chápem, ale sme uvedomení občania. Musíme si navzájom pomáhať, viete? Možno máte dobrú intuíciu. No nemyslím si, že ja vám niečo rozprávať. A tak napríklad naša bývalá triedna. Tu som nevidela medzi ľuďmi, ktorých máte vypočúvať. Nemáte na ňu nejaké? Ja sa pýtam na vás. No, ja som osoba, ktorá ležala viacerým ľuďom žalúdku, pretože som vedela z nich vytiahnuť väčšinou to, čo aj nechceli, takže... Takže nám chcete niečo povedať? Nie. Nie? Nie. Ja nemám čo povedať. Dobrý deň, pán Hureček. Dobrý. Niektorí spolužiaci tvrdili, že ste v poslednom ročníku po vražde Jany K. začali nejako podozrivo viacej míňať peniaze. Napríklad taká uskvárna, nenelacná záležitosť. Bez právnika vám už nič nepovedal. Dobrý deň. Ako ste poznali Januka? Viete, ja som ju lepšie spoznala až po smrti. Vlastne, ja ju tu stále cítim. Cítim, že je stále medzi nami. Dobre, môžete odísť. Mali by ste. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Aký ste mali vzťah so zavraždenou Janou K? Absolútne žiadny, odjak živa ma zaujímali úplne iné veci a vás by mali tiež, pretože polka Slovenska nemá čo do krvi a vy tu riešite úplne staré vraždy. Pomôže vám to s niečím? Nemieni tu s vami sedieť a odchádzam. Dovidenia. S týmito výsluchmi sme sa k ničomu novému nedostali. Asi ostane tento prípad navždy odložený a nevyriešený.